Odpady, ktoré sa nedajú recyklovať alebo bezpečne uložiť? Spaľovňa FCC pozná riešenie. Technicky zneškodňuje biomedicínsky a priemyselný odpad, a to bezpečnou a automatizovanou formou bez akéhokoľvek vplyvu na zdravie ľudí, ovzdušie či prírodu. Spaľovňa v Kysuckom Novom Meste je zariadenie, ktoré termicky zneškodňuje nebezpečný a nemocničný odpad, vyprodukovaný výlučne na území Slovenskej republiky zo spádových nemocničných zariadení. Kapacita spaľovne na základe limitov určených kontrolnými úradmi v súlade s technologickými limitmi je maximálne 1500 tón ročne s následným využitím uvoľneného tepla cez teplovodný kotol na priemyselné účely. Až 95% odpadu tvorí biomedicínsky odpad zo slovenských nemocníc. Zvyšok sú priemyselné odpady. Aby sme chránili zdravie ľudí a prírodu, odpady pomocou moderných technológií premieňame na sterilný popol. Odpady preberáme špeciálne zabalené podľa stanovených európskych štandardov s garanciou dodržiavania všetkých bezpečnostných pravidiel bez akéhokoľvek priamého styku s okolím alebo pracovníkmi obsluhy. Ako prebieha proces spaľovania odpadu? Odpad zneškodňujeme v 4 krokoch. Pyrolíza odpadu cez komorovú pec, spaľovanie plynov a odstránenie nečistôt, ochladzovanie cez teplovodný kotol a vysokoučinný filtračný systém čistenia spalín a meranie emisí cez automatický monitorovací systém založený na kontinuálnom zázname dát. V prvom kroku sa naložený odpad bez prístupu vzduchu štiepi na plynné a pevné zložky. Následne dochádza k zmiešaniu plynov so vzduchom a táto zmes sa spaľuje pri teplote 850 až 1200 stupňov Celzia s cieľom dokonalého spálenia všetkých nečistôt a splodín. Záleží nám na tom, aby zo spaľovania nezostali žiadne škodlivé emisie. Ide o úplne automatizovaný proces. Na základe analýz z jednotlivých snímačov sú dáta konvertované do počítačovej siete a vyhodnocované centrálnym riadiacim systémom. Pre účely filtrácie sú navrhnuté vysokoučinné filtračné zariadenia, ktoré sú schopné zachytiť všetky emisné zložky. Cieľom je dodržať všetky podmienky najlepšie dostupných technológií a európske predpisy pre takéto zariadenia. Vďaka našim technológiám vieme zabezpečiť, aby z komína vychádzali len neškodné spaliny. Ako vieme, že sú naozaj bezpečné? Neustále ich meriame citlivými prístrojmi. Vďaka lichtenštajnskej technológii HOVAL, ktorá je dizajnom aj výkonnostnými parametrami úplne porovnateľná s ostatnými výrobcami podobných zariadení a je absolútnou garanciou dosahovania trvalej najvyššej účinnosti. Činnosť spaľovne je neustále monitorovaná. Monitoring vykonávaný externou certifikovanou spoločnosťou prebieha online. Aj vďaka tomu vieme, že spĺňame najprísnejšie emisné a teplotné limity, ktoré nám ukladá legislatíva. Monitorované údaje majú k dispozícii aj orgány štátnej správy, a to Slovenská inšpekcia životného prostredia a okresný úrad Kysucké Nové Mesto. Na záver sterilný popol uložíme na určenú skládku, kde zaberá zlomok miesta oproti pôvodnému odpadu, no čo je najdôležitejšie, nepredstavuje žiadne riziko pre ľudí či prírodu. Tento postup opakujeme každý deň, vždy rovnako a s dôrazom na maximálnu bezpečnosť. Odpad sa spaľuje výlučne počas dňa, spaľovanie v noci z technologického hľadiska nie je možné. Spaľovňa má 10-hodinový cyklus nakladania, ktorý začína ráno medzi 6 a 8 hodinou a končí najneskôr o 18 hodine. Následne pokračuje proces chladenia technológie, čistenie a odpopoľňovanie pece. Používame najlepšiu dostupnú technológiu na zneškodnenie odpadov, ktorá prináša viacero výhod v porovnaní s inými prístrojmi.
Moderný systém riadi proces spaľovania a chráni spaľovňu pred preťažením. V prípade poruchy zariadenie nedovolí nakladať ďalší odpad. Vyškolený personál uvedie aktuálny spaľovací cyklus do voľnobehu, ktorý neohrozuje životné prostredie. Pri výpadku prúdu sa aktivuje záložný zdroj počas niekoľkých sekúnd. Všetky zariadenia prechádzajú pravidelnými revíziami a nezávislým poloročným meraním, aby k poškodeniu vôbec nedošlo. Plne automatizovaný systém eliminuje akékoľvek ľudské pochybenie, údaje sú kontinuálne zaznamenávané pre prípad kontroly. Akékoľvek výpadky elektrickej energie sú eliminované záložným zdrojom energie. Personál spaľovne je priebežne preškoľovaný, aby svoju profesiu vykonával s maximálnou zodpovednosťou. Technológia viacstupňového čistenia spalín zaraďuje spaľovňu v Kysuckom Novom Meste k najúčinnejším zariadeniam na svete. Sme radi, že pomáhame Slovensku zbaviť sa nebezpečného odpadu tak, aby sme dokázali ochrániť zdravie ľudí, prírodu aj životné prostredie. Sme dôkazom toho, že aj odpad sa dá odstrániť bezpečnou cestou.